Už takmer 50 rokov je folklórny súbor Vranovčan neodmysliteľnou súčasťou nášho života. Vlúdil sa do našej priazne pomaly a nenápadne a my sme k nemu zahoreli vrúcnou láskou. Členovia aj diváci. Tešili sme sa na každé stretnutie, ale hlavne na jeho výročné programy, ktoré sme spolu prežívali. Pamätáte si ešte 35 a program Od Ondreja po Katarínu alebo kroniku zo súborovej 40-ky? A zrazu tu bola 45-ka. Bez starších generácií súboristov a úplne iná. Pohodlne sme sa usadili a bez nervozity, za ktorou sa skrýva istá dávka zodpovednosti, sme sa nechali vtiahnuť do deja, opíjať melódiami a nevnímať svet. Myslím, ten okolo nás. Lebo pred nami sa začal odkrývať čierno-bielý svet. Ja si myslím, že to je nádherné, že sa mladá partia alebo mladá generácia hľadá, pokúša sa nájsť inú výpoveď a myslím si, že to je jedna z možných ciest týchto súborov, že aj takýto žáner, ktorý je veľmi náročný, sa dá priniesť na scénu. Veľmi sa mi páčilo, že použili vlastne piesne a muziku, ktorá nie je veľmi často frekventovaná. Chutilo mi celé predstavenie a myslím si, že bude oslovovať nielen tých čiernych a bielých, ale čo je dôležité, že nie iba folklórny svet, ale všetok ostatný. Peťo prišiel s nejakou ideou a ja som sa ju snažil vlastne pretaviť do tých dialógov. Nebolo potrebné vyťahovať z nich nejaké herectvo alebo podobne, lebo každý z nich vlastne hral istý naturel, ktorý má zo seba, to znamená, nemuseli sa tváriť, že sú niekto iný. Krásny, nádherný, pripomína mi to mladosť. Veľmi pekné to bolo, máme príjemný zážitok z toho. Srdcu to dáva takú rozkoš, keď vidí niečo také rezké. Super vystúpenie, perfektne. Nenachádzam ani slov, úžasné to bolo. Bolo to naozaj famózne. Sú bohovskí. Hudba vynikajúca. Všetko sa mi páčilo, bolo to veľmi pekné. Nádherné, niečo neskutočné, krásne. Nadšenie z premiéry a prichádzajúce reakcie a ohlasy nútili Vranovčan zamyslieť sa. Skončiť? Alebo čo s tým ďalej? Vtedy však nik netušil, aké dimenzie sa Vranovčanu otvárajú. Že sú pred ním veľké scény, divadlá, najväčšie festivály, nové cesty, vyše 20 000 kilometrov. Celoslovenské turné odštartoval v Zrkadlovom háji v Bratislave, kde sa okrem popredných politikov stretla špička osobností slovenského folklóru. Profesori Nosáľ Jelšek, docent Blaho, doktor Demo, doktor Dúžek, ale aj dlhoročný umelecký šéf Sľuku Juraj Kubánka a bývalý riaditeľ umeleckého súboru Lúčnica, náš rodák Pavol Čorej. Veľmi silno a emotívne na mňa zapôsobila scéna a melódie piesni, ktoré mi pripomenuli moje detské roky v rodných Remeninách. Fascinovali ma vynikajúce výkony všetkých. Čierno-bielý svet sa mi páčil tak, že mi bolo ľúto, že už skončil. A takto ocenil Vranovčan Juraj Kubánka, vynikajúci slovenský choreograf, jeden z priekopníkov choreografie ľudového tanca na Slovensku a dlhoročný umelecký šéf Sľuku. Brilantne zvládnutý program je dôkazom veľkej lásky k hodnotám, ktoré nám zanechali naši predkovia. Za krásu a radosť, ktorú šírite všade, kde účinkujete, vám patrí moja hlboká poklona. Na začiatku netušil ani autor Peter Kocák, kam sa čierno-biely svet posunie. Avšak umeleckým rastom a zručnosťami prešli aj členovia a technici. A na rad prišli i nápadité a vtipné videopozvánky. Nebojte sa, detvanci, prichádzame v miery.
Je veľmi málo amatérskych kolektívov, ktoré sa na veľkých festivalových scénách môžu pochváliť celovečerným programom. Čierno-biely svet oslovuje Mijavu aj východnú. Čia bude, kto ju vežne. Doznace še v Trebišove. Tešíme sa na vás! Co? Že sa na nich tešíme! Skutočné tempo si šetríme na Košice. A skutočné tempo si nešetrili len na Košice. Bolo treba zaradiť najvyšší rýchlostný stupeň a poďme ho letom svetom do Kanady. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre to hráme. Aby viac na nás ich nezabudol. Kanada patrí medzi tie krajiny, v ktorých sa na každom kroku, či už formálne alebo úprimne, poďakuje. Poďakovanie a hokej sa stali symbolmi, o ktorých píšu turisti po návrate domov. Záštitu nad predstavením umeleckého programu Čierno-biely svet pred vypredaným hľadiskom 25. septembra 2015 prevzal veľvyslanec Slovenskej republiky v Kanade pán Andrej Droba. Bolo mi cťou. Vranovčan už dlhé roky patrí k špičke slovenského folklórneho umenia a mňa nesmierne teší, že aj kanadské publikum malo možnosť spoznať a zažiť vaše majstrovstvo. Recenzie o Vranovčane a čierno-bielom svete ako poďakovanie sa píšu ľahkým perom, lebo tu niet o čom premýšľať ani vyhľadávať spoločenskú zdvorilosť. Vranovčan nadchol a strhol k nadšenému aplauzu. A napokon bolo zovšadiaľ počuť opakujúcu sa vetu: keby sme len boli vedeli. Keby som bol vedel, priviedol by som suseda.
toho, čo už ochutnal slovenské brinzové halušky a mal možnosť poznať aj grády slovenskej slivovice. Toto zoskupenie zväčša veľmi mladých ľudí by bol môj veľký dar, pričom by vôbec neprekážalo, že môj sused by nerozumel reči. Toto vystúpenie by pochopil každý. Keby som bol vedel, kúpil by som listky aj svojim ďalším priateľom. A ja som si kúpil, už som tu po 10. krát.